Vitajte v krásnej, pokojnej časti Košíc, kde za domom začína les a pred vami nový začiatok. Poďte, ukážem vám dom, ktorý má charakter a priestor pre vaše plány. Vitajte v pulze tohto domu, v priestore, kde sa spája kuchyňa, obývačka a terasa. Práve tu sa bude žiť. Rané kávičky, nedeľné obedy na terase a večery s rodinou. Všetko spolu a pohodlne. A poďme sa pozrieť hore na poschodie. Tu nájdete 3 samostatné izby. Každá jedna je svetlá, priestranná a ponúka úplné súkromie. Spálňa, detská izba, pracovňa. Fantázii sa medze nekladú. A tu je moderná kúpeľňa, čistý dizajn, sprchovací kút, všetko zrekonštruované. A ešte jedna výhoda, z poschodia je výstup na druhú súkromnú terasu s výhľadom na vlastný pozemok. Exteriér čaká na vašu kreativitu, či už chcete záhradku alebo detské ihrisko. Tento priestor vám to ponúka. A les priamo za domom. To je pokoj, ktorý sa nekupuje každý deň. Tento dom nie je len o tom, čo ponúka, ale aj o tom, čo si viete vytvoriť vy. Ak cítite, že by mohol byť váš, rada vám ho ukážem osobne.